Je 20. august, na rade sú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V Srbsku sa šíri vírus západného Nílu a po dvoch smrteľných prípadoch sú zaznamenané aj nové prípady ochorenia. Tento vírus prenášajú komáre Culex pipiens. Nakazené komáre boli zaregistrované najprv v Belehrade a hneď na to aj v Pančeve, Požarevci, no aj v Staropazovskej obci. Z Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj pre RTV Stará Pazova potvrdili, že jedna osoba v našej obci je nakazená týmto vírusom. Ide o ochorenie, ktoré sa prenáša uštipnutím nakazeného komára. Väčšina infikovaných osôb, až 80%, nemá žiadne symptómy, žiadne príznaky choroby a okolo 20% pacientov má príznaky ako pri chrípke, v ojedinelých prípadoch nastáva aseptická meningitída alebo encefalitída, respektíve neuroinvazívna forma a je potrebná hospitalizácia. Smrteľné prípady boli zaznamenané u osôb starších ako 75 rokov. Dobrou správou je, že vírus sa neprenáša kontaktom medzi ľuďmi. Osoba sa môže nakaziť len po uštipnutí nakazeným komárom a symptómy sa objavia v rozpätí od 3 do 14 dní. V Staropazovskej obci počas predchádzajúcich dní bol zaznamenaný zvýšený nárast novonakazených koronavírusom a ide najmä o neočkované osoby v rôznom veku. Dnes bolo testovaním v COVID-ambulancii odhalených ďalších 5 prípadov nakazenia, potvrdil Dom zdravia v Starej Pazove. V súčasnosti denne navštívi COVID-ambulanciu okolo 50 ľudí. Očkovanie prebieha naďalej podľa plánu. K dispozícii sú momentálne vakcíny Sinopharm, Sputnik V a Pfizer. Denne je zaočkovaných okolo 20 občanov. Prebieha už aj očkovanie treťou dávkou, ktorú je možné prijať minimálne 6 mesiacov od revakcinácie, o čom sú záujemcovia oboznámení zo strany e-úpravy prostredníctvom SMS-ky. A pre ilustráciu ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 12 773 ľudí, z nich 1592 malo pozitívne výsledky. Ministerstvo financií, ktoré sa zúčastňuje na rokovaniach súvisiacich so zvýšením minimálnej mzdy, sa ešte stále nevyjadrilo, ale predbežne je známe, že existuje návrh, aby minimálna cena práce bola približne 35 000 dinárov, čo je zvýšenie o 9 až 10%, uviedol člen rokovacieho tímu Nebojša Atanackovič. Tiež zhodnotil, že zamestnávatelia v tejto chvíli toto zvýšenie považujú za prehnané a nesúhlasia s ním ani predstavitelia syndikátov, ktorí naopak mienia, že je to nedostatočné zvýšenie. Počas budúceho týždňa by mali prebiehať ešte dve kola rokovaní syndikátov, zamestnávateľov a predstaviteľov vlády Srbska ohľadom tejto témy. Polícia v blízkosti mýtnej stanice pri Rume v batožinovom priestore auta našla dva balíčky prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o heroín. Ide o balíčky s hmotnosťou 17,4 gramov hnedého prášku. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici podajú trestné oznámenie na 40-ročného muža z okolia Belehradu. Osmaci, ktorí z rôznych objektívnych dôvodov nemohli pristúpiť k záverečnej malej mature v riadnom termíne v júni, absolvovali tieto skúšky v týchto dňoch. V stredu z materinského jazyka, včera z matematiky a dnes riešili kombinovaný test. V Staropazovskej obci z celkového počtu 646 osmakov traja riešili záverečnú malú maturu v augustovom termíne. Výsledky budú známe 23. augusta. Na tzv. Zelenom trhu v Starej Pazove bolo vo štvrtok menej predávačov než obvykle a v časti, kde sa predáva ovocie, na pultoch bolo najviac broskyň, hrozno však iba na niekoľkých miestach. Ovocinári a vinohradníci hovoria, že im počasie neprijalo, a to od ranných mrazov, ktoré zničili kvety, až po letné suchoty, ktoré vplývali na kvalitu plodov. Broskýň bolo vo štvrtok na pazovskom zelenom trhu najviac. Toto ovocie dominuje celé leto a výrobcovia, ktorí najviac prichádzajú z Nového Slankamenu a zo slankamenských vinohradov, hovoria, že ich bude ešte aj mesiac a pol, lebo teraz dozierajú neskoršie odrody na pozemkoch, ktoré neboli oškodené počas jarných mrazov. Tohto roku nám zamrzli, tak až voľačo aj nemáme barátske, tak sme už pri kraji a cena je dobrá, len da ich je to viac. Čo to znamená? Ktoré sú najlacnejšie a ktoré najdrahšie? Pa najlacnejšie od 50 do 150, 200, to ako.
A ktoré sa najviac hľadajú? Tieto nektaríny alebo tieto druhé? Tieto ka druhé, čupavie, čo hovoria. Viac sa predávajú. Predávanejšie sa. Hoci je druhá polovica augusta, hrozna je za teraz príliš málo, lebo dozieranie mešká. A vinohradníci hovoria, že im povečernostné podmienky neboli prajné. Bude, ale nik v tých količinách, ako čo by malo byť. Zranici, to sa stálo voľačo na kvetci odpadli plody, keď skvitli. Tak je to čokot, ktorý je prázdny, ktorý nemá hroznú obsah. Nevedí ani tí, čo som sa im špitoval, zbog čoho to sa vyskrie. Vy dlho rokov sa zaoberáte vinohradníctvom, koľko máte vinohradu a na základe skúsenosti bol takýto rok neprajný, alebo čo možno očakávať do konca? Jutro aj pol máme vinici, ale nie ovaj, to zachvalná robota. Jeden toto časno, máme čo máme bielo, aj tento kardinál. Kardinál a pozdejšie príde Hamburg aj to druho. Itália aj. Takže menej je hrozná. No ale dobre, ide dobre dneska. Bude teraz, ešte za jeden týždeň, dva. Potom Hamburg dospieva. Hľadiňa, bude. Troška možno by mu bol način dážď. A dážď nespadol, tak troška je aj drobnejší, aj hodím to. Ja myslím, že zbog dažďa. Eto. Neboli všetci predavači najspokojnejší s predajom a kupci zase s ponukou a cenami. Hrozno sa predávalo v priemere za 200 dinárov, ale aj viac. Broskynie v závislosti od kvality od 50 do 200 dinárov. Zo sezónneho ovocia veľa bolo černíc. Menej sa však dali vidieť jablká, hrušky a slivky, ktoré prichádzajú vo väčšom množstve až koncom augusta. Na Karadžičovej ulici v Bratislavskom starom meste odhalili predvčerom zrekonštruovanú pamätnú tabuľu, ktorá je venovaná významnému srbskému literátovi, kodifikátorovi súčasného srbského jazyka Vukovi Stefanovičovi Karadžičovi. Aj vďaka tomu sa ľudia zo Slovenska, no aj turisti zo zahraničia, dozvedia, kto bol Vuk Karadžič a aké silné styky si vybudoval so Slovákmi, najmä s Ľudovítom Štúrom. Na podujatí slávnostného odhaľovania tabule bola prítomná aj starostka starého mesta Zuzana Aufrichtová a veľvyslanec Srbskej republiky na Slovensku Momčilo Babič. Stredisko kultúry Stará Pazova pripravilo toto leto pre najmenších divákov posledné premietanie filmov Pod holým nebom. Zajtra sa v Starej Pazove bude na námestí o 9. hodine večer premietať film Tajný agent Mňau. O týždeň neskôr, 28. augusta, v Novej Pazove pred kinom si najmenší budú môcť pozrieť rozprávku Slávna invázia medveďa na Sicíliu. Vstup je pre všetkých divákov voľný. V druhom kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu v Starej Pazove Fénix 1995 na svojom teréne privíta mužstvo Radničky 1912 zo Sombora. O Mladinac bude hosťovať v Zreňanine. V nedeľu jednota bude hosťovať v Šajkáši, kde si zahrá s Borcom. V druhom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v Novej Pazove bude hostiť Slogu z Temerína, Dunaj zo Starých Bánoviec bude hosťovať v Beočíne, kde bude hrať s Cementom a Podunavac z Belegiša si zahrá v Báčkom Jarku a hrať bude s Mladosťou. V druhom kole Sriemskej ligy v nedeľu Sremac z Vojky bude hrať proti rovnomenému klubu v Dobrinciach a Jadran v Golubinciach si zmeria sily so Slogou z Vogňa. V sobotu do obeda polooblačné nebo, popoludní jasno, slnečno. Teploty od 16 do 30 stupňov a slabý vietor prevažne zo severu. Nedeľa sucho, jasno a ešte o pár stupienkov teplejšie. Maximálna hodnota na teplomery vyskočí na 32 stupňov a k tomu slabý východný vietor. Na záver ešte meninová rubrika 3 dni a 5 ženských mien. Dnes oslavujú Lídia a Anabela, zajtra Jana a Ivana a v nedeľu Františka. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.